nás rovnaké pudy. Sme draví, hladní a máme strach. Ale vyššia moc nás obdarila rozumom a citmi. To nás od ostatných zvierat odlišuje. Ale niekedy sme rovnakí. Možno horší. Všetci sme potomkami tisícov generácií, ktoré žili na tejto planete pradávno pred nami. Bez nich by nebolo nás. Ich životy boli iné, no pritom v mnohom také isté ako tie naše. Hoci sa ich kosti už dávno premenili na prach, zanechali na tomto svete stopu. Nás. Zase ďalší obrad. A nič. Treba vydržať. Áno, nič iné nám nezostáva. Náš osud nie je v našich rukách. Vydržať? A dokedy? Ak nezačne pršať, máme po úrode. A nasledujúca zima bude našou poslednou. Čo iné môžeme robiť, než prosiť Bohu o priazeň? Sestra, môžem za to ja. Prosím? Je to trest. Bohovia trestajú nás všetkých za moju chybu. Akú chybu? Bojím sa to povedať. Tak už hovor! Zjedla som všetok med, čo sme mali, sestrička. Ľutujem to. Bohovia, čo som komu urobila. To sú hlúposti. Spamätajte sa! Šaman! Je to šamanová chyba! Obrad nevykonal správne. To nie je pravda, urobil všetko tak, ako mal. Doteraz nám bohovia vždy právili priazeň po obrade. Naozaj si myslíte, že Boh nahneval o to, že jarnárom sa viedla med? Spamätajte sa. Je to ľudskú obeť. Prestaň, si šialená.
stovky, tisícky rokov sme cválali cestou, ktorou sme sa vzdiaľovali od našich zvieracích bratov. Zmenili sme sa a uverili sme, že sme vyššie bytosti. Ale hlboko v nás sa nezmenilo nič. Bojujeme o moc ako vlci vo svorke. Vieme byť vystrašení ako plaché srnky. A niektorí z nás sú rovnako zákerní ako jedovaté hady. Sila a moc. Túžime po nich od čias stvorenia sveta. Kto je najsilnejší, má nepísané pravidlo bez iných a rozkazovať im. Naučili sme sa to prijať. Ale silu nemusí mať len ten najsilnejší. Ak bohovia obdarili silou tých, ktorým nedopriali rozum a cit, znamená to nebezpečenstvo, ktoré prináša smrť. Tak, ja si myslím, že táto je hotová. Podaj mi to, Jarná Rosa, musíme to ozdobiť. A na čo? Dôležité je len to, aby mi skúpeci neprašla. Jarná Rosa, ktorú časť máš najradšej? Západ slnka? A čo pri tom cítiš v srdci? No, že je to krásne. Presne tak. Krása je dôležitá. Srdce poteší, keď sa pozrie na pekne ozdobenú nádobu. Krása je dôležitá. To preto každé ráno meškáš, lebo chceš vyzerať krásne. A keď si zapletieš kvety do vlasov, trvá to večnosť. Všetkých to hnevá. Verím, že keď zažiješ viac ako 13 slnovratov, tak to pochopíš. Máš veľké šťastie, slnečný lúč. Áno, konečne sa mi podarilo nazbierať veľa liečivých bylín. Tak to nemyslím.
krvavý vlk je najsilnejší a vyvolil práve teba. Každý vie. Každý vie. Už ma to unavuje. Všetci mi to hovoria. Lebo je to pravda. Všetky mladé dievčatá kmene by chceli mať muža, akým je on. A ty najviac. Prestaň. Je to pravda. Musíš byť veľmi šťastná. Nemusím. Ako to myslíš? Ty nie si šťastná? Ale áno, som. Veľmi. Tak to má byť. Neslobodno sa protiviť kvôli Bohom. Ste si súdení. To sme. A už sa ti aj snívalo, aké by to bolo, keby ste boli spolu? Prestaň. Presne tak, všetko najprv vidíme v našich snoch. Áno. Už sa mi snívalo. A? Aké to bolo? Bol to... Krásny sen. To bol vrtký jazvec? Ide sa pozrieť. Seď! Kde? Kde? Zavriem ho! Bol to on. Otrhol si amulet. Pekný. Oproti krvavému vlkovi nie. On je najkrajší a najsilnejší. Mesačný si. Celá si sa rozpálila. To nie je pravda. Ale je. Vyzeráš ako makový kvet, žiarliš na slnečný lúč. Prestaň! Hej, čo? Prestaňte! Slnko je už príliš nízko. Na dnes stačilo. Hlava a srdce. Dva väčší sokovia, superiaci o to, aké budú naše činy. Rozum je presvedčený, že jeho cesta je správna. Srdce to vie tiež, ale je mu to úplne jedno. Vie, že nakoniec zvíťazí a rozum bude musieť čeliť následkom, ktoré spôsobí. Nechcem ťa rušiť. Odpusť. Nerušíš ma, slnečný lúč. To som rada. Ja... Trápi ťa niečo, dcera moja? Áno. Obrad zasľúbenia sa blíži a... Ja mám obavy. Cerenka. Rozumiem. Je to veľká udalosť. Mne sa ani nechce veriť, že malú myšičku čaká taký významný krok. Obrad posvetený svitom hviezd. Áno. Nemaj strach. Ver mi, hviezdy nikdy neklamú. Všetko bude v poriadku. Je to veľká česť, že budem patriť mužovi ako je on. Áno. On sa o teba dokáže postarať. Je mocný a všetci ho obdivujú. Ale... Ale Moje srdce... Ja... Vidím, ako sa na ňom iné dievčatá
ohývajú. V očiach im blčí plameň. Moje oči? Necítim žiaden plameň. Túžim zažiť to, čo cítia iné dievčatá. Stačí vyčkať. Príde to, ver mi, hviezdy! Hviezdy? Tie sú chladné a nežieria tak mocne ako srdce človeka, ktorý cíti lásku. Ten pocit, keď ti srdce ide vyskočiť z hrude pri pohľade na muža, ktorý... Nerozumiem ti, slnečný lúč. Tak cítiš v srdci lásku alebo nie? Cítim. Pri pohľade na iného, než je krvavý vlk. Ticho! Také hlúposti nebudem počúvať! Láska, to nie je dôležité. Je to vôľa bohov. A ty sa nechceš spierať? Nie, viem, že muž ako on je veľkým šťastím. Vidíš? Všetko je tak, ako má byť. Tak ako vždy bolo a aj bude. Ale moje srdce patrí Ty! jemu. Božie znamenia potvrdili správnosť voľby všetky! Je to vôľa bohov! Čo je proti nej hlások srdca nejakej úbohej a neposlušnej ľudskej bytosti? Nie som neposlušná. Zmlkni! Chceš nahnevať bohov? A priviesť nešťastie na hlavy nás všetkých? Chceš? Nie, to nechcem. Tak vidíš! Teraz odíď. Už ťa nechcem počúvať. Rušíš ma. Učil si ma, že láska je ten najkrajší dar, ktorý nám bohovia vo svojej dobrote venujú. Áno. Ale musíme s ich darom nakladať podľa ich vôle. A znamenia hovoria jasne. Znamenia hovoria jasne. Znamenia hovoria jasne. Znamenia hovoria jasne. Otec, Znamenia hovoria jasne. si v poriadku? Áno. Otec, hovor. Sú tu aj iné znamenia. Znamenia, ktoré ma desia. Neteším sa priazni bohov. Strácam dôveru kmeňa. Nedokážem privolať dážď. A bohovia si žiadajú cennejšiu vodu. Nechápem. Tento rozhovor sa skončil, slnečný lúč. Otec. Odíď. Už prestaň myslieť na hlúposti. Prikazujem ti to. Priprav sa na obrad. Áno, otec. Posluchnem ťa. Deti sú najdôležitejší ľudia na svete. Láska rodičov k svojmu potomstvu je pevná, ako skala. Ale v určitú chvíľu ju čaká ťažká skúška. Keď deti prestanú byť deťmi. Rodičia musia nazbierať všetku silu a dovoliť im ísť vlastnou cestou.
Dosť! Bolesť je súčasťou života. Každý z nás má svoje rany. Niektoré čerstvé, niektoré už dávno zahojené. Ale sú aj také rany, ktoré sa hoja ťažko. A často sa nezahoja nikdy. Lebo nie je väčšej bolesti, než je tá, ktorú spôsobuje ranené srdce. Vítaj, krvavý vlk. Ako si vedela, že som to ja? Ja viem všetko. Čo ťa privádza za to, od ktorej všetci bočia? Zdravím ťa, hrdá skala. Prichádzam po radu. Viem. A to vieš? Viem. Lebo inak by si neprišiel. Musíš byť zúfalý. Som nahnevaný. Všetko sa vo mne búri. Nevidím spravodlivosť. Tak, v tomto kmeni dávno. Necítim úctu, ktorá mi právom patrí, veď ja som najsilnejší. Najsilnejší! Najlepší! Najlepší! Vďaka mne máme každý deň potravu. A každý to vie. No a preto mi patrí to najkrajšie dievča z kmeňa. Ale veď ho máš. Naozaj. Nemám ju celú. Chudák. Chudák. Je tak bez očí a nikto mu to nepovie. Rozumiem. Mám ho zabiť? Mám ho zabiť týmito rukami? Nie. Tvoje ruky nech ostanú čisté, ale možno ti viem pomôcť. Tvoju pomoc rád príjmem. Ale prišiel som len po radu, tak som... Tak si prišiel za mnou. Za nečistou. Šialenou. Priznaj si to. Aj ty máš zo mňa strach. Ja nikdy nemám strach. Tak prečo sa chveš? Nechvem. Prestaň! Mňa označili! Oni boja sa môjho pohľadu. Oni boja sa, že v ňom uvidia zlých duchov, ktorí ma posadli, ale... To neboli zlí duchovia. Bol to len strašný žiaľ. Keď som prišla o dieťa, takmer som prišla o rozum. Bol to chlapček. Mal sa volať Šťastný deň. A šťastie mi nebolo dopriaté. A celý
celý mesačný čas potom si nevspomínam. Ale čierny havran ma niečo, pozri, tu rozrazil mi lepku, ja som to takmer neprežila, som našli poznačená! To som nevedel. To je dobré. Bolo to už dávno. Ešte skôr, než si prvýkrát zazrel svetlo. My musíme držať spolu. Vás sme vyvrheli. Sme iní. Ale ja som najsilnejší. Dobre, to sme si už povedali. Tento kmeň potrebuje niekoho, kto sa o ňo dokáže postarať. Niekoho silného, niekoho ako ja. My. Jedine my dokážeme zachrániť tento kmeň. Jedine my. Tak už hovor. Ako sa zbavím toho červa? To nemusíš. Tvojím bremenom nie je mladík. Je ním ona. Ona? Je moja. Si istý. Si istý, že jej srdce patrí tebe. Inak to byť nemôže. Bohovia tak rozhodli. A tak prečo sa tak nedeje? Prečo ti šaman ani jeho dcera neprejavujú úctu, ktorá ti prináleží? Prečo? Šaman svojej dcére dovolí všetko, on nepočúva hlas bohov. Preto nás čaká neuroda, hlad a smrť. Vedel som to. Jedine my. Jedine my dokážeme zachrániť tento kmeň. Popremýšľaj o tom. Teraz už choď. Ďakujem ti, Redáskal. V pokoji krvavý vlk. Prajem ti priazeň Bohov, Redáskal. Nikto sa nerodí zlý. Každé dieťa je čisté, ako list po jarnom daždi. Až to, čo si zažijeme, z nás robí ľudí, akí sme. Lebo zlo sa rodí zo zúfalstva a bolesti. Sme si pripravení? Áno. Dobre, vládzeš? Dobre. Dopredu. A? Dopredu, prevodni ho. Ešte. Dopredu. Áno. Dobre. Rozrežeš mu brucho. A potom ho zrazíš. A? Dobre. Dobre. Áno. Tak. Najjednoduchšie, ako zneškodiť protivníka. Jednoduché. Ale to nezvládnem. Ideš, otočíš sa. Nie, to nezvládnem. Ale... Ďakujem, temný pivo. Vrtký jazvec. Bledá výška.
Matka, Synak, čo to robíš? pripravujem sa, Na čo? aby som bol väčší, lepší, silnejší. Ako kto? Ako zvery, lesy, rieky, nebesa. Ako krvavý vlk, však. Stále ti v srdci má tá slnečný lúč. Matka, neviem to ovládnuť. Je to ako šialenstvo. Myslím na ňu deň aj noc. Stále sa mi zjavuje pred očami. Ty nemôžeš milovať. Nesmieš! Nie je ti to súdené! Ja viem, matka, viem to! Moja mysl kričí, neľúbil, nikdy nebude tvoja! Potom sa do súboje zapojí srdce. Rozum prehráva. Nikdy som nezažil tak strašný boj. Musíš srdce ovládnuť. Nikto nemôže mať všetko, po čom túži. Dobre. Daj na svoj rozum. Ver mi ťa, prosím. Bohovia to tak chcú. Musí to tak byť. Ty nie si vybalený za toho, koho slnečný lúč robí šťastný. Moja šamanová dcera, najkrajšia z mňa, všetci to vedia. A čo ak sa všetci mýlia? Čo ak sme si súdení a ja sa len nesmiem zdať? Chcem bojovať. Vyzval som krvavého vlka na súboj. To ti nedovolím. Krvavý vlk je oveľa silnejší než ty. Si môj jediný syn. Ja od teba nemôžem prísť. Ja musím. Nie! Nemusíš. A ja ti to zakazujem. Som tvoja matka a budeš ma poslúchať. Nebudem ťa poslúchať. Ako sa opovažuješ? Nepodriadím sa tvojej vôli, ani vôli Bohov! Pôjdem vlastnou cestou, pôjdem za hlasom srdca! Keď ma to bude stáť život, príjmem to ako vôľu Bohov. Červený šíp? Červený šíp. Bol tvoj otec. Zomrel v súboji s mužom, ktorému som mala patriť. Ale to už vo mne kličil tvoj život. Matka, to si mi nikdy nevravila. Vedela som prečo. Vždy, keď sa na teba dívam. Keď vidím ten lesk v tvojich očiach. Vidím tvojho otca. Môj otec. Išiel za hlasom srdca. Stalo ho to život. Porazil ho ten, ktorého mi predučili bohovia. Matka. Zmokni! Nedohovorila som. Mám o teba strach. Veľký strach. Nie väčšieho strachu ako strach matky o svoje dieťa. Moč už! Napriek strachu viem, že nie je takej sily, ktorá by ťa dokázala zastaviť. Láska. Je to, čo z nás robí ľudí. Nič nie je silnejšie. Nič tak veľmi nebolí. Nezostáva len jediné. Prosiť Bohov, aby tvoj život ušetrili. Takže mi nebudeš stáť v ceste. Viem, že si sa už rozhodol, vrtký jazvec. Viem aj to, že inak nemôžeš. Ďakujem. Nech ťa Bohovia ochraňujú.
šialenstvo majú k sebe veľmi blízko. Nič nie je silnejšie než láska. Ani odvar z tých najsilnejších jedovatých rastlín nedokáže tak opantať ľudskú myseľ, ako tento jedinečný cit, ktorým nás bohovia obdarili. Lebo láska je silnejšia než smrť. Čo to robíš? Ja... Nesmieš mu pomáhať. O jeho osude rozhodnú len bohovia. Bolo mi ho ľúto. Ľúto? Veď ponížil krvavého vlka. Zaslúži si takýto trest. Nič zle neurobil, iba... mi chcel dať svoje srdce.
Tebe si zasľúbená inému. Na toto nemal právo. Musíš ho zatratiť. Nie. Nemôžem. Tvoje srdce má byť pre jediného muža. A tým je krvavý vlk. Nie je to tak. Počkaj. A ako to myslíš? Upokoj sa, krvavý vlk. Som ja. Privádzam ti návštevu. Návštevu? Teraz? Veď začína svítať. Musíš to vidieť hneď. Spomeň si na to, čo som ti sľúbila. Teraz je ten správny čas. Teraz. Ten správny čas. Koho si priviedla? Zdravím ťa, krvavý vlk. Ty? Mesačný svit? Čo sa stalo? Ak dovolíte. Ja vás teraz nechám o samote. Tak už hovor. Viem, že to, čo ti teraz poviem, ťa nahnevá. Viacej ma hnevá, že ste ma takto skoro zobudili a ešte stále neviem kvôli čomu. Ide o dievča, ktoré ti patrí, lebo si najlepší a najsilnejší. Slnečný lúč? Stalo sa aj niečo? No, ako sa to vezme? A už mám toho dosť. Dobre, upokoj sa, poviem ti to rovno. Našla som ju, ako ošetruje rany vrtkému jazvecovi. Čože? Ošetruje rany vrtkému? Ale to nemôže! To je proti zákonom nášho kmeňa! O jeho ďalšom osude môžu rozhodnúť len bohovia! Máš pravdu, ale ona to nerešpektovala. Zabijem ho. Zabijem ho, ak nemôže mať ja, tak nikto! Zabijem ho! Upokoj sa, krvavý vlk. Prečo chceš zabiť jeho? Veď on. On tam len bezvládne ležal. Človek, ktorý ťa zradil, je tvoja nastávajúca. Slnečný lúč. To ona porušila sľub, ktorý ti dala. Musíš potrestať ju, alebo oboch. To mám zabiť aj ju? To nemusíš. Stačí, ak tu nebude. Pripomínala by ti tvoje poníženie. Nebude tu? A to mám ako urobiť? Urobím to ja. A čo ten hnusný červ? Odíde bez trestu? Musím ho zabiť! Ani to nemusíš. Pozri. Strátila ho, keď mu ošetrovala rany. Je na ňom krv. Ja stále nechápem. Presvedčím slnečný lúč, aby odišla. A jediné, čo musíš robiť ty, je v správny čas presvedčiť kmeň, že vrtký jazvec je siahol na život. Máš v ruke dôkaz. A spravodlivý hnev kmeňa potrestá toho bezočivca namiesto teba. To je veľmi bystré. To si vymyslela ty? Teraz nie je dôležité. Mesačný svit. Áno? Si úžasná. Naozaj? Naozaj. A krvavý vlk, ja... A teraz už choď.
A ďakujem ti. Pre teba urobím čokoľvek. Slnečný lúč, musíš hneď odísť. Prosím. Ohrozuješ svojho otca. Môjho otca. Upokoj sa, mesačný syn. Vieš, že hrdá skala ho nenávidí. To viem. I keď neviem, kde sa v nej toľká nenávisť berie. To teraz nie je dôležité. Dôležité je, že ona ťa videla. Čo videla? Videla, ako si išla za vrtkým jazvecom. Ak to prezradí, hnev celého kmeňa sa obráti proti tvojmu otcovi. Mám pocit, že môj otec už čelí hnevu kmeňa. Nechápeš to? Hrdá skala bude žiadať tvoje potrestanie. Tvoj otec nebude mať inú možnosť. Vieš si predstaviť jeho utrpenie, keď bude musieť strestať vlastnú dceru? Bohovia, stojíte pri mne. Musíš odísť. Hneď. Prvnež sa všetci dozvedia, čo si urobila. Ale kam mám ísť? To je teraz jedno, musíš zachrániť seba aj svojho otca. Robila som strašne. Teraz nie je čas plakať. Ďakujem, mesačný syn. Si ozajstná priateľka. Áno, to som. Záleží mi na tebe. Tak veľa šťastia. Snáď sa ešte niekedy uvidíme. Buďte pozdravení ľudia z Čiernej Skaly. Zrejme tušíte, prečo som zvolal túto radu. Moje srdce krváca. Už 3 dní som nevidel svoju dceru. Ja som 3 dní nevidel svoju vyvolenú. Zmizla nečakane. Nikto nevie, kde je. A bohovia mi nezoslali žiadne znamenia. Som bezradný. Áno. Žiadam vás o pomoc. Nemohla zablúdiť, keď zbierala liečivé byliny? Slnečný lúč pozná tento les. A zakázal som jej chodiť ďalej, než za lúky, ktoré pozná. Nemohli ju uniesť ľudia od veľkej rieky? To nie. S ľuďmi od veľkej rieky nažívame v pokoji už niekoľko slnovrátov a nemám správy o tom, že by sa to zmenilo. Chcem prehovoriť. Hovor, krvavý vlk. Viem, aký osud postretol moju vyvolenú, tvoju dceru. Hovor. Je za tým on! Vrtký jazvec! Čo to má byť? Ja som nič zle Ale buď neurobil. ticho, ty hnusný šéf! To on! On zniesol slnečný lúč zo sveta! Áno, To nie je pravda! Môj syn by niečo také neurobil! To je strašné. Všetci vieme, že je medzi vami spor, to si vymyslel. nevymyslel. Mám dôkaz.
Tento náramok určite dobre poznáš. Patril tvojej dcére, mojej vývornej. A je na ňom krv! Kde si ho našiel? Pri lôžku vrtkého jazveca. Toto nie je pravda, nepočúvate ho! Vrtký jazvec. To je hlúposť! Tvoju dceru milujem! Ticho! Ty bezočivec! Ty hnusný červ! Zviažte ho! Upokoj sa. Čierny havran. Aj keď... Čo teraz cítiš, musí byť strašné. Prísť o vlastné dieťa. Veľmi dobre to... Teraz nie si schopný rozumne uvažovať. Viem, čo treba robiť. Vrtký jazvec si zaslúži trest. Smrť za smrť. Kto súhlasí? Život? Smrť. Smrť. Malo by to byť tu. A nič viac nevieš? Nič viac neviem. Chladná Rosa vravela, že sa s tebou chce stretnúť jej sestra. Vraj máš pri sám. Drž sa. Ďakujem ti, orlie oko. Čo sa zasa deje? Keď už je všetko tak, ako má byť. Zdravím ťa, krvavý vlk. Zdravím ťa, mesačný svit. Čo sa deje? Chcela som ťa vidieť. To je všetko? Dnes ráno si ma nevidela? Chcela som ťa vidieť iba ja. Iba ja sama. My dvaja. Prečo? Nie je ti to jasné? Prestaň, čo to má znamenať? Milujem ťa, krvavý vlk. Si ten najlepší a najsilnejší. Obdivujem ťa. Slyšela si? To nesmieš. Viem, ale moje srdce to už ďalej nevydrží. Urobila som pre teba tak veľa. Zaslúži si tvoju lásku. Ako ti niečo také napadlo? Si posadnutá. Áno, som. Milujem ťa, No už krvavý vlk. prestaň!
Nemal som sem chodiť. Nie, nechoď preč. Ja ťa milujem. Ťa milujem. Podľa zákonov nášho kmeňa máš právo na jedno posledné želanie. Hovor! Dlho som túžil len po jednom. Aby bola slnečný lúč v poriadku. Aby sme spojili svoje srdcia. Ale teraz už všetko stratíme. Mám už len jediné želanie. Aby vám všetkým bohovia raz odpustili.
Ďakujem.